Slovensko hľadá cesty, ako posilniť svoju energetickú bezpečnosť a zároveň splniť záväzky v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Jednou z možností sú aj veterné parky. Koľko ich dnes na Slovensku funguje a koľko je ešte v pláne? Prečo majú projekty podporu štátu, ale často narazia na odpor ľudí? Aké skúsenosti máme s prevádzkou veterných turbín, ich životnosťou či rizikami? Aj o tom budeme hovoriť v našom rozhovore so Zuzanou Krajčovičovou. Vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Keď som spomínal tie veterné parky, koľko ich vlastne máme na Slovensku? Koľko ich funguje? Koľko stojí? Koľko sa možno plánuje? V súčasnej dobe máme na Slovensku jeden veterný park, ktorý je v prevádzke. Je v prevádzke zhruba od roku 2003. Máme ho v prevádzke v počte 4 veterných turbín. V súčasnej dobe myslím si, že funguje naozaj že len 3 veterné turbíny. Po nejakej havárii, ktorú mali, už nedokázali vlastne tú 4. sprevádzkovať a preto idú vlastne len v počte 3 turbín. Rovnako tak bola myšlienka spraviť ďalší veterný park na Slovensku. To bolo v Skalitom, čo máme okres Čadca, a tam vydržal veterný park bohužiaľ 4 roky. Po 4 rokoch sa vlastne zistilo, že veterné turbíny, ktoré boli použité práve v tomto parku, neboli vhodné na toto miesto a boli určené práve do mora a nie na súš. A preto bol demontovaný. Čiže aj takéto sa vie stať, že na mieste, napríklad v hornatom teréne, postavíme turbínu, ktorá nie je vhodná? Áno, ako vidíte, dá sa aj také spraviť. Ale v podstate, ak to porovnáme napríklad s našimi západnými susedmi, s Rakúskom, sami to vidíme, keď ideme do Viedňa alebo na letisko Švechat, tam je naozaj tých veterných turbín veľa. Prečo na Slovensku v tomto smere zaostávame, keď vlastne vietor je zadarmo? Áno, je to pravda, že vietor je zadarmo, ale narážame trošku aj na problém napríklad pri občanoch. Občania častokrát sa búria. Ale môj názor je taký, že sa búria aj spravodlivo. Búria sa pretože z týchto procesov bývajú častokrát vynechaní. Stávajú sa také 3 základné scénáre, ako napríklad, že občania to chcú, mestské zastupiteľstvo, alebo teda obecné to chce, alebo opačne nechce, alebo potom sa stáva ešte horší prípad, ktorý býva, a to ten, že sa to dedí. To znamená, že predchádzajúci starosta sa dohodol s investorom a súčasný starosta dedí túto myšlienku, že v našej obci, v tomto katastrálnom území, tento park vznikne. A samozrejme, že tí ľudia, tí obyvateľia, ktorí tam žijú dlhé roky, aj ich deti a vnúčatá, keď sa o tom dozvedia a nie sú v tomto procese nejako aplikovaní, tak tým pádom sa búria. A ako to je vlastne s tými možno negatívnymi vlastnosťami? Lebo čítal som na internete sa dočítate hocičo, ale napríklad, že to ničí populáciu vtákov, alebo že tie vibrácie robia zle ľuďom, ktorí bývajú v okolí. Ako to je? Áno, je to tak. Už sú vedecké podložené dôkazy, že vlastne tieto veterné parky majú naozaj skôr negatívny vplyv. Medzi pozitívne, aby som nebola len negatívna, možno by som vyzdvihla, že medzi pozitívne vplyvy môže patriť akurát to, že môžete mať lacnejšiu energiu. Takže treba si vedieť vybrať, ale tých negatívnych vplyvov je naozaj veľa. Môže to mať negatívny vplyv na ľudské zdravie, tak ako ste povedali vy. Je tam vibroakustika, vďaka ktorej môžete trpieť nespavosťou, bolestiami hlavy, migrénami. Naozaj je to rôzne. Nemôžete to aplikovať na každého človeka. Môže to zasiahnuť 20% populácie ľudí, ktorí sa tam nachádzajú, ale aj tých 20% je stále dosť. Máme tam potom, samozrejme, jak ste povedali vy, vplyv na životné prostredie. To znamená napríklad na vtáctvo. Je to zväčša vzácne vtáctvo, sú to migračné trasy, ktoré to ovplyvňuje. Keď teraz postavíte k nám niekde na rolu, lúku alebo na nejakú nížinu, kde máme kvalitné pôdy, postavíte zrazu 10 veterných turbín, ktoré majú mať 250 metrov, čo je podľa mňa strašne veľa. Keď si predstavíte, že vaša výšková budova, ak si dobre pamätám, má niečo okolo 100 metrov a teraz si predstavíte, že tá turbína bude mať 250 metrov, je to strašne veľký kolos. A teraz, keď ich tam bude 10, tak to veľmi ovplyvní nielen vtákov, ale aj včely, netopierov a samozrejme tých ľudí, ktorí prakticky s tým budú musieť žiť. Tá vzdialenosť od tých veterných turbín u nás niekedy nie je ani 1000 metrov, čo je naozaj šialené číslo, keď si predstavíte, že 250-metrový kolos budete mať na nejakej nížine priamo na záhrade. Ako sa s tým potom vysporiadali v Rakúsku? V Rakúsku majú trošku inú schému. V Rakúsku sa môžu vyjadriť k tejto tematike. U nás je legislatíva nadstavená inak. U nás Slovenská republika nie je pripravená na to
po žiadnej stránke, ani po legislatívnej, ani po stránke nejakých dodatočných havárií alebo nejakých situácií mimoriadnych a v Rakúsku sa s tým vysporiadali. Ale treba povedať aj to, že napriek tomu, lebo častokrát sa s tým stretávame aj v praxi, že povedia, že ale však v Rakúsku za slovenskými hranicami je plno, nikomu to nevadí. To nie je pravda, pretože ten vplyv, oni si ho otestovali sami na sebe. Oni to tam majú niekoľko desiatok rokov. A oni, ak prišli tým procesom, tak oni zistili, že ten vplyv zistíte po 10, 20, 30 rokoch. A teraz po tých 30 rokoch zistujú, že no nie je to úplne dobré a asi by sme to tu už nechceli. Ako je to vlastne, povedzme, s efektivitou takýchto veterných parkov? Dokážu produkovať čistú energiu a dokážu ju produkovať v dostatočnom objeme? Tak toto je tiež veľmi taká záľudná otázka, pretože nedokážete na ňu podľa mňa úplne presne odpovedať. A to práve preto, že môžete si povedať, že keďže je to veterná energia, je odkázaná na vietor. A my nevieme ten vietor ovplyvniť. Je to nejaký faktor, ktorý je neovplyvniteľný. A treba napríklad povedať aj to, že napríklad naše rôzne smernice alebo naše strategické dokumenty, na základe ktorých vlastne sa podporuje táto výstavba veterných parkov, vychádzajú zo starých štúdií. Tie štúdie boli spravené v roku 2010, kedy tie povetrostné podmienky, klimatické podmienky boli úplne iné. A preto by sme sa mali, ak to chceme stavať, tieto veterné parky, naozaj na to pozrieť komplexne a zaktualizovať všetky strategické dokumenty, všetky výstupy, všetko treba naozaj že veľmi dobre spracovať. Keď hovoríte o tom, že sú u nás podporované takéto veterné parky aj zo strany štátu, o čo ide vlastne? Je to snaha, povedzme, vyhovieť nejakým zeleným požiadavkám Európskej komisie, alebo ako? Áno, náš energetický mix sa skladá prevažne z jadra. To vieme všetci. Obnoviteľných zdrojov, ktoré sa u nás sa rátajú medzi obnoviteľné zdroje, ktoré máme teraz fyzicky k dispozícii, je vlastne vodná energetika, hydroenergetika. A veterná energetika u nás nie je. Veterná energetika, alebo teda energia prostredníctvom vetra, je Európskou komisiou aj samozrejme finančne nejaká dotovaná a práve preto, lebo je to akýsi prostriedok na to, aby sme dosiahli uhlíkovú neutralitu, ktorej sme sa zaviazali. Takže do roku 2050 by sme mali byť uhlíkovo neutrálni a ten vietor by mal byť nejaký prostriedok. Ale to neznamená, že tých prostriedkov nie je viac. Ten prostriedok môže, medzi tie obnoviteľné zdroje energie, môžeme zahrnúť aj biomasu, aj tie hydroelektrárne, ktoré máme, ale nepoužívame. Máme naozaj veľa malých hydroelektrární, ktoré nepoužívame. Alebo napríklad Slovenská republika môže využívať takisto aj energiu z geotermálnych prameňov, čo by sme mohli využiť naozaj krásne. To znamená, že ten vietor má byť len prostriedok. A to si treba uvedomiť. Nemal by to byť naozaj že diktát. A myslíte to teraz v tom zmysle, že možno taký doplnkový prostriedok? Áno, mal by to byť doplnkový prostriedok, ale je svojím spôsobom tlačený do popredia práve preto, pretože je to veľmi rýchle. Keď si predstavíte, že by ste mali teraz postaviť nejakú geotermálnu energiu, tak budete to stavať možno 20 rokov. Ale taký veterný park, ak dostanete samozrejme nejaké súhlasné stanovisko, viete za 3 roky postaviť. Preto sa to tak tlačí do popredia. Ale samozrejme treba povedať aj tom B, že tá životnosť v tých projektoch je naozaj o dosť nižšia ako nejaká životnosť potom nejakých vodných elektrární a tak ďalej. Takže nie je to úplne výhra. Treba to naozaj zvážiť. Aby sme si to vedeli iba predstaviť v kontexte, koľko vlastne stojí taká jedna vrtuľa. Ono to závisí samozrejme od jej veľkosti, výšky, ale aká je taká cena? Keby som sa mala na to pozrieť z pohľadu Slovenskej republiky, v súčasnej dobe máme na Enviroportáli nejakých 40 záznamov, nejakých veterných parkov a keby sme si spravili nejaký hrubý priemer, lebo tam sa to vždy v tých údajoch uvádza, tak je to nejakých 900 000, čo tiež nie je málo samozrejme. Hovorí Zuzana Krajčovičová. Ďakujem za rozhovor, pekný deň. Ďakujem veľmi pekne.